Čierne diery. Na to, aby sme sa dostali k čiernym dieram, si potrebujeme vysvetliť, ako funguje Slnko, ako vyzerá atóm a čo je to gravitačná sila. Ako funguje Slnko? Slnko, ktoré vzniklo asi pred 4,6 miliardami rokov, podobne ako celá slnečná sústava a aj naša Zem, sa skladá z vodíka a helia. Za 1000 atómov na Slnku pripadá na vodík 920 atómov, na helium 79 atómov a na všetko ostatné 1 atóm. Vodík a helium sú podstatné pre vznik hviezd a museli vo vesmíre existovať už pred epochou tvorby hviezd zhruba v hmotnostnom pomere 3:1. Ako vzniklo? Slnko vzniklo z rozsiahleho mračna prachových čiastočiek atómov, ktorý mal priemer 1 svetelného roku. Chuchvalec sa pôsobením vlastnej príťažlivosti gravitácie zmršťoval, zahusťoval a zrýchlovala sa jeho rotácia. Dnes 2 km za sekundu na rovníku Zem 0,5 km za sekundu. A zväčšovala sa teplota vo vnútri, až sa vytvorila teplota 10 miliónov Kelvína, dnes 15,5 milióna Kelvína. Napokon vnútorná teplota, vzniknúšia pod gravitačným tlakom, zapálila vodík a ten začal termonukleárne horieť. Došlo k atomovému výbuchu, avšak tlak obalu bol taký veľký, že zachytil tento výbuch a zabránil rozprsknutiu hmoty Slnka do okolitého vesmíru. A termonukleárna reakcia vo vnútri Slnka spôsobila, že sa 4 atómy vodíka zlúčili a vznikol 1 atóm helia. Jadro helia je o 4 000 hmotnostnej jednotky ľahšie ako 4 jadrá vodíka a tento rozdiel sa vyžiari ako svetelná a tepelná energia. Doteraz sa premenilo 1x10⁻56 z celkového množstva 1x10⁻58 atómu vodíka, to je 1/100, a Slnko bude ešte horieť približne 5 miliárd rokov. A čo sa stane potom, keď sa minie všetok vodík? Keď skončí hviezda s premenou vodíka na helium, tak síce má ešte dosť vodíka, ale ten je na vonkažku hviezdy a neexistuje spôsob, ako to zamiešať. Dostať do stredu vodík a tak vyhasne termonukleárny oheň a keďže proti gravitačnej sile atómov hviezdy už nepôsobí protitlak termonukleárna reakcia, tak sa hviezda začne zmršťovať, až sa dosiahne teplota vnútri 100 miliónov Kelvína a z 3 atómov helia vznikne atóm uhlíka. A potom, keď sa vynie helium v tejto termonukleárnej reakcie, tak sa stane to isté, čo predtým. A po gravitačnom stlačení a zahriatí na 1 miliardu Kelvína znovu vypukne termonukleárna reakcia a uhlík sa začne premieňať na kyslík. To bude osud aj nášho Slnka a každej hviezdy, ktorá má hmotnosť menšiu ako 4m0, kde m0 je hmotnosť nášho Slnka. A čo sa stane s hviezdami s hmotnosťou 4 až 8 m0? V nich pri mechanizme popísanom vyššie sa kyslík premení na argón, ten na neón, neón na horčík a ďalej na kremík a síru. A hviezdy s hmotnosťou viac ako 8,0, tak tam postupne vznikne argón, vápnik, titán, vanát, chróm, mangán, kobalt, nikel a napokon železo. Toto je prierez hviezdou veľkosti 10 m0 tesne pred gravitačným zrútením. A tu končí výroba Mendelovej tabuľky, lebo železo sa už nedá termonukleárne zapáliť. A teraz, keďže neexistuje protisila v podobe termonukleárnej reakcie, tak sa začne hviezda gravitačne rútiť do svojho stredu. A atómy padajú takmer voľným pádom do stredu
a pritom sa pochopiteľne rozbíjajú, drvia sa navzájom. Vo vnútri sa zvyšuje tlak a teplota, ktorá dosahuje teplotu stoviek miliárd stupňov a gravitačný pád atómov vyvolá silnú rázovú vlnu. Ako keď stlačame strunu a už nemáme dosť síl na udržanie stlačenia, tak struna vystrelí. A atómy sa vymrštia do okolitého vesmíru a my to pozorujeme ako výbuch supernovy. A výsledok je distribúcia prvkov do okolitého vesmíru od vodíka po železo. Distribúcia tých prvkov do okolitého vesmíru, ktoré vznikli v prvej fáze gravitačného kolapsu hviezdy. A to, čo ostane po výbuchu supernovy, sa volá neutrónová hviezda. Avšak hviezdy s hmotnosťou viac ako 10 m0 sú tak hmotné, že ani rázová vlna nespôsobí výbuch a všetky atómy sa natlačia na seba tak nahusto, že ich gravitácia je taká silná, že úniková rýchlosť z nich je väčšia ako rýchlosť svetla a vzniká tzv. Čierna diera. Aká je veľkosť tejto čiernej diery? Ak pôvodná hviezda mala hmotnosť 10 m0, tak čierna diera bude mať polomer 30 km. Platí vzorec RS rovná sa 3 m0. Takže existencia čiernych dier sa dá jednoducho vysvetliť a pochopiť gravitáciou a ich veľká hustota stavbou atómu. Stavba atómu. Atóm sa skladá z jadra, protónu a neutrónu a elektronového obalu. Rozmer jadra atómu je 1x10⁻14 a veľkosť obalu 1x10⁻4. Pri gravitačnom zrútení hviezd sa drvia atómové obaly a teda sa jadrá atómov priblížia tesne k sebe. Aká je vzdialenosť medzi atómovým jadrom 10⁻14 a elektronovým obalom 10⁻10, 4 rády? To jest, ak jadro veľké 1 cm, tak elektronový obal má veľkosť 10 000 cm a to je 100 metrov. Teda, ak máme položené jadro v strede futbalového ihriska, tak elektrón bude na konci tohto ihriska. A ak má elektrónový obal veľkosť 10⁻4, tak elektrónový obal má veľkosť 10 miliard centimetrov, čo je 5000 km od jadra. Polomer Zeme je 6371. Alebo si pomôžem prirovnaním. Ak jablko je veľké ako Zem, tak jeden atóm bude mať veľkosť jablka. Alebo ak jadro atómu zlata bude mať veľkosť 1 meter a Slnko tiež 1 meter, tak posledná valenčná sféra atómu zlata bude v dvojnásobnej dĺžke ako Pluto. Takže vidíme, že atóm je jeden obrovský prázdny priestor a vlastne pri gravitačnom rútení hviezd sa tento priestor vyplňa a teda je nám ľahko pochopiť, kde sa berie tá neuveriteľná hustota neutrónových hviezd. A pri čiernych dierach sa rozbijú ešte aj väzby v samotnom jadre atómu, takže sa neutróny a protóny dokážu naskladať ešte do priestoru o rád menej. Gravitácia. Gravitácia je sila, ktorou sa priťahujú 2 kilogramové gule vzdialené 1 meter. Gravitácia sa šíri rýchlosťou svetla pomocou gravitónov, ktoré sa však nedajú pozorovať. Gravitácia je najslabšia zo všetkých 4 fyzikálnych síl. A gravitácia môže za to, že sme priťahovaní našou Zemou, že Mesiac obieha okolo Zeme, Zem okolo Slnka a to okolo stredu Mliečnej dráhy. Gravitácia môže za vznik slnečnej sústavy a Slnka z pôvodného hluku atómov po veľkom tresku, môže za to, že vo hviezdach prebiehajú termonukleárne reakcie a aj za to, že existuje čierna diera. Svet okolo nás je tak neskutočne komplikovaný a my prostredníctvom vedcov iba pomalými krokmi odhaľujeme tajomstvá sveta a vesmíru. A keď iba trošku poodhalíme tieto tajomstvá a nahliadneme do nich, tak iba vtedy si uvedomíme našu bezvýznamnosť a ničotu.